Chceli by sme dať vyhlásenie ohľadom dnešného porušenia koaličnej dohody zo strany pána podpredsedu Národnej rady, pána Danka, ktorý sa opäť prejavil ako koaličný partner, ktorý nedrží a nestojí si za slovom. Sám osobne podpísal koaličnú zmluvu a dneska sme boli svedkom toho, že ju zásadným spôsobom porušil, keď hlasoval spolu s opozíciou za procedurálny návrh pána Dubeciho, kde bolo treba presunúť môj bod môjho odvolávania na 17. hodinu za účelom toho, aby sa to odvolávanie zrealizovalo. Čiže povedzme si otvorene, na koho strane Danko stojí a akým spôsobom vydieracím sa vlastne zúčastňuje na spolupráci dnes už aj s opozíciou. To bolo také hlavné porušenie dnešného dňa a následné porušenie, že jednoducho nerešpektuje vlastným podpisom potvrdenú koaličnú dohodu v rámci toho, aby už konečne bol zvolený predseda parlamentu, nominant Hlasu SD, ktorý je v tej zmluve jasne deklarovaný, že to bude predseda budúci Národnej rady Slovenskej republiky. A ďalším, nehnevajte sa na mňa, absolútnym spôsobom zase vydiera celú koalíciu z toho titulu, že si požaduje post ministera vnútra, respektíve ministerstvo vnútra ako štvrté s tým mizerným 5,6% výsledkom, ktorý podotýkam sám jediný za SNS vraj dosiahol, popri tom sme sa 111 hlasmi pomaly podielali my na tom, aby táto zoskupenie sa celé v parlamente udialo. Napriek všetkým snahám s pánom Dankom sa nejakým spôsobom dohodnúť, respektíve z jeho strany by mala byť dohoda s nami, pretože on deklaroval, že v rámci koalície prinesie 10 stabilných hlasov. Do dnešného dňa nedošlo a berieme to teda, že pán Danko je hlavnou príčinou rozvratu koalície. Nie sme to my, pretože my veľmi dobre vidíte sami svojimi hlasovaniami, pevne pri koalícii stojíme. Takže z našej strany, čo sa týka tohto vyhlásenia, je to všetko.